Bardejovské gymnázium Leonarda Štekela pripravilo pre svojich žiakov v rámci maturitného týždňa bohatý program. Nematuritné ročníky sa zúčastnili vychádzok do okolia, navštívili plaváreň, múzeá a absolvovali tiež rôzne prednášky. Jednou z nich bola diskusia o hadoch a faune amerického kontinentu, ktorá sa uskutočnila v školskej jedálni. Prezentované boli mnohé živočíchy, ktoré mali možnosť hliadnúť na vlastné oči všetci prváci. Pretože tí prichádzajú vlastne ešte s možnosť takými inými vedomostiami, aby vlastne vyskúšali, že čo je to také živé vyučovanie. Máme tu rôzne druhy pakobiliek, africké slimáky, veľké achatiny, máme tu agamu bradatu, veľhada, pitóna, korytnačky. Práve hady pútali najväčšiu pozornosť, niektorí sa ich báli, iní ich nemali problém chytiť a pohľadiť. Našim primárnym cieľom je okrem nejakej osvety a sprostredkovania informácií aj boj so strachom z hadov. Pretože v ľudskej populácii je veľa jedincov, ktorí sa hadov boja, takže my aj takýmito prednáškami a ukážkami sa snažíme bojovať s týmto strachom z hadov, ktorý je mnohokrát neopodstatnený. A takéto decka, ktoré sa v prvom momente boja, nakoniec odchádzajú s fotkou s hadom na krku. Študentom sa takáto prednáška počas maturitného týždňa veľmi páčila, čo dôkazom sú aj nasledujúce výpovede. Tento had sa mi veľmi páči, má peknú farbu. Najviac sa mi páčili príbehy praktikantov, aký mali život v Amerike, aký na Slovensku. Najviac sa mi páčili, čo tam zažili, aké prírodné katastrofy. Akcia sa mi páči veľmi a v ruke som držala pakobilky a dvoch hadov. Z toho jeden, neviem, bol veľmi ťažký, ale tak dobrý zažitok. Mohli sme tu dneska vidieť hady, aj tie také pakobilky, čo sú stavolce drobné, alebo teda bez stavolce, takto. Mala som na ruke takú zelenú pakobilku, hadov sa veľmi bojím, takže neviem, či si nejakého podržím. A je to pre mňa dosť veľký zážitok. Takže ďakujem.